Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová a vítam vás, našich divákov aj poslucháčov pri podcaste Joj zdravie. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá zrejme zaujíma každého z nás, pretože podľa mňa každého z nás už v živote napadlo, že ako asi vyzerám znútra. Zobrazovacie vyšetrenia, v ktorých je dnes množstvo a dá sa povedať, že tie možnosti sa stále rozširujú, sú dôležitou súčasťou medicíny a práve o zobrazovacích vyšetreniach sa budeme dnes rozprávať s radiológom doktorom Marošom Rudnajom. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Ja vás u nás vítam. Vy ste povedali, že vy ste putovný radiológ. Tak to skúste trošku vysvetliť. Ja mám rozdelené pracovné povinnosti, takže pracujem na východe v Košiciach, pracujem aj v Bratislave čas mesiaca. Som teda v Bratislave čas mesiaca, som v Košiciach a ešte občas pomáham zastupovať v Prešove, takže tak putujem po tých a viac menej kvôli tomu nášmu odboru je to také, že niekedy vlastne môže lekár to vyšetrenie popisovať, ktoré bolo urobené na druhom konci Slovenska, tak v podstate ja som schopný ho vyhodnocovať v Košici, aj keď bolo urobené v Bratislave a opačne, takže v tomto smere. Čiže u vás vo vašom odbore je to naozaj tak, že vy môžete popísať vyšetrenie, ktoré sa robilo možno na úplne inom konci krajiny. V čom je pre vás tento odbor zaujímavý? Keď to takto povieme, keď ste povedali, že môžete to popisovať. A je zaujímavejšie tie vyšetrenia robiť alebo popisovať? Ono, ten slovo popisovať je to, ktoré je zaužívané na Slovensku pri tých radiologických vyšetreniach ako vyhodnocovanie. Ono, správny pojem je interpretation, alebo teda vyhodnocovanie. V angličtine sa používa interpretation. Doslova, keby sme to preložili do angličtiny, to slovo, že popisovať, tak to nedáva zmysel z hľadiska medicínskej terminológie anglickej. Je to trošku derogatívny pojem v tom zmysle, že ono to ako keby skresľuje tú našu prácu na opisovanie obrázku, ale on to vôbec v skutočnosti tak nie je. Pretože ono to naozaj viac by sa to dá povedať, že viac je to analýza tých obrazov a dávanie do súvislosti s tou ostatnou medicínou, ktorá v tom je, to znamená to, čo je pacient, aký má klinický nález, aké má laboratórne parametre, to, čo vlastne vieme napríklad z iných vyšetrení a podobne. Čiže ono to nie je vyslovene o opisovaní obrázku, ale správny pojem je, že vlastne my interpretujeme tie vyšetrenia a to samotné písanie v dnešnej dobe už často sa ani nerobí. My to teda stále tak robíme. U nás je to zaužívané, že používame teda klasické písanie na klávesnici, ale vo väčšine, na značnej časti sveta sa už používajú diktafóny, čiže už to slovo ako popisovanie vôbec tam ako by neobstalo. Takže ono je to taká interpretácia tých obrazov, zhodnocovanie toho, čo vidíme, vidíme nejaké tie dynamiky, vie od toho, čo vidíme, dojavanie do kontextu a analýza vlastne, je to tak ako keby taká detektívka v niektorých prípadoch, alebo skôr taká tá práca vyslovene na tom konkrétnom prípade, čo má človek pred sebou. Keď ste sa pýtali, že čo má na tom láka, tak jedna vec je tá, že ja som teda robil chvíľu, jeden rok som robil aj klasicky na lôžku medicínu v zmysle s pacientami na lôžku, ale teda musím proste objektívne povedať, že toto není moja šálka kávy. Mať tých pacientov viacero naraz a riešiť a takto a vykomunikovať tieto, manažovať tieto veci. Na to naozaj človek, keď to proste vie a keď je v tom dobrý, tak to proste má efekt, ale ja teda nie som ten typ. Ja som skôr na to, že mne sa páči zamerať sa na ten konkrétny prípad, nejak dávať do súvisu tie veci, to, čo vidím a vlastne ten prípad uzavrieť a potom postupím na ďalší a tak podobne. Čiže toto je pre mňa to, čo ma lákalo a musím povedať, že ja nie som veľmi typ na práve na tie rozhovory s pacientom a podobne, nie je to úplne moja silná stránka, to priznávam. Takže ja som skôr ten radšej v tom pozadí, ktorého teoreticky pacient ani nemusí stretnúť toho lekára, ale vlastne tá informácia tam je. Čiže je to jedna z tých odborov, podobne ako patológia a iné odbory, kde lekár je naozaj v pozadí, len ten pacient to niekedy nemusí tak vnímať. Že je tam možno ako ten kontakt obmedzenejší, ale zase to množstvo informácií je často veľmi veľké. Doslova tento obmedzenie kontaktu, no je to taký ten v tom profesionálnom humore radiologov, no to väčšinou prípadov je tak, že tí radiologovia sú ten tým lekárov, ktorý nie je úplne na ten kontakt fyzicky. Záleží aj od krajiny. U nás teda tí, čo robíme ultrazvuk, tak tam aspoň nejaký ten limitovaný kontakt s pacientom máme, keďže tam väčšinou musíme byť pri tom pacientovi, alebo keď robíme nejaké intervenčné výkony, tak tam sme tiež v kontakte s pacientom. Ale sú krajiny, kde teda aj
ultrazvuk sa robí tak, že ho robí iný pracovník a radiológ je ten, kto vyhodnocuje tie sľučky alebo tie obrázky z toho ultrazvuku a tam naozaj do toho kontaktu skoro vôbec neprichádza. Takže ono je to také, že u tých radiológov sa koncentrujú často tí lekári, ktorí nie sú až tak na tie rozhovory s pacientom a s rodinami a tak ďalej. Že možno nie sú natoľko kontaktní. Keď ste hovorili o tom, že dávate v podstate do súvislosti výsledky tých vyšetrení s možno s výsledkami iných vyšetrení, s parametrami, ktoré od tých pacientov dostanete a tak ďalej a tak ďalej. Ako do tohto procesu v súčasnosti vstupuje umelá inteligencia? Umelá inteligencia do radiológie v zásade, napriek tomu, že si to veľa ľudí myslí, že to je nejakým spôsobom náhrada toho radiológa, tak ona do toho nevstupuje, alebo teda tie firmy, ktoré ju vyvíjajú, nevstupujú do fungovania radiológa ako jeho náhrady, ale vstupujú skôr do toho procesu, že ten proces majú uľahčiť, zabezpečiť a urýchliť. Ja by som to povedal asi na niekoľkých prípadoch. Jednak, keď máte klasické snímky, dajme tomu skeletu pri rôznych poraneniach, pádoch a podobne, tak tá snímka má svoju limitáciu. Jednoducho je to proste oskenovaný alebo osnímkovaný trojrozmerný objekt, tá kosť a tá končatina v tej kosti a podobne, ktorá je na trojrozmernej rovine. Čiže niekedy je to veľmi zradné, to, čo tam človek vidí, a zase na druhej strane ten obraz je vo veľkom rozlišení, často je tých snímok viacero. A tá umelá inteligencia v tomto prípade vám niekedy pomáha, aby naozaj človek niečo neprehliadol. Iný prípad je napríklad CT vyšetrenie pľúc, kde hodnotíme veľké množstvo skenov. Máme, dajme tomu, tam je okolo 400 skenov pod sebou, ako keby taký nakrajený ako saláma, keď si to predstavíme, na veľmi tenké rezy. A my v tých skenoch vlastne typicky napríklad u onkologických pacientov hľadáme drobné uzlíčky, ktoré môžu značiť metastázy. A tie uzlíčky môžu byť sú veľmi často drobné, 3, 4, 5 mm uzlíky, ale práve keď ten uzlík sa objaví alebo sa objaví ako nový, tak aj toto môže byť práve známka, že pozor, dochádza k nejakej progresii toho ochorenia alebo k nejakému vývoju. A pri tom množstve pacientov a pri tom množstve skenov a vôbec pri povahe ľudského mozgu, ktorý má tendenciu stačiť, že zazvoní telefón alebo niečo, tak to môžete ľahko prehliadnúť. A vo všeobecnosti aj nájsť tie uzlíky, kým tie skeny prejdete, tak to strašne dlho trvá. Čiže keď mám tam ten nástroj, ktorý mi pomôže tie uzlíky označiť, tak jednak mi to urýchli tú prácu a jednak vlastne mi to zabezpečuje to, aby som niečo neprehliadol. Čiže to je to zabezpečenie. No v podstate tým pádom to aj prácu urýchľuje, pretože vlastne to, čo by som musel pracne hľadať a každý napríklad označovať, tak už mi to označí dopredu a už vlastne asi ten sken prejdem, pozriem si tie uzlíky a pozriem si potom vlastne ten sken samotný. Už nemusím to tak pracne dohľadávať, ako keď to robím ručne. Čiže potom sa vlastne zrýchli ten obrat pacientov a tým pádom sa môže urobiť viac pacientov. A funguje to už aspoň niektorých? Záleží od toho, že od tej prístrojovej techniky. Toto je problém vo všeobecnosti na Slovensku, že ten upgrade samozrejme je pomerne drahý, tie prístroje sú drahé. A keby to malo byť tak, že každé 2 roky alebo každé 3 roky sa kupuje nový prístroj, tak je to veľmi náročné a väčšinou to od toho závisí, lebo tie naše prístroje už sú neoddeliteľné súčasťou prepojenou vlastne s počítačom, čiže bez počítačov v podstate nefunguje. Čiže aj to počítačová technika sa tam musí omieňať, ale napríklad v tom, čo my používame bežne, typicky AI používame pri prostate, kde nám pomáha vlastne vyhodnocovať lézie, kde nám pomáha sa niekedy rozhodnúť medzi typom lézie, či je to nižší alebo vyšší rizikový typ lézie, alebo napríklad pri MR vyšetreniach mozgu používame, práve v Košiciach máme software, ktorý analyzuje objem mozgu, či napríklad pri niektorých chorobách, ktoré sa typicky prejavujú tým, že sa zmenšuje určitá časť mozgu alebo celkový mozog ako celok, tak ono mi to vlastne pomáha vypočítať ten objem, ktorý ja v podstate ani z obrazu neviem. Ja ho vypočítať neviem, čiže musel by som viem to len odhadnúť, ale neviem presne stanoviť ten objem, kdežto ten algoritmus naučený, ten algoritmus pozadí je schopný ten mozog oddeliť, že toto je mozog a jednotlivé jeho časti oddeliť a spočítať vlastne objem. Čiže vnímate to teda skôr ako pomocnú funkciu a myslíte si, že to tak zostane aj do budúcnosti? Jednak si myslím, že podľa toho, čo ako komunikujeme s tými firmami alebo čo tie firmy prezentujú a čo tam vlastne aj dodávajú alebo ponúkajú, tak nikto to nevyvíja ako náhradu. Čiže nemyslím si, že by to bolo v nejakom zmysle, že by sme sa v tomto smere nejak mali báť o prácu. A druhá vec je tá, že ono tej medicíne je to stále tak, že tam musí byť v konečnom dôsledku nejaká tá zodpovednosť na tom človeku. Čiže stále tam v úvodzovkách musí byť niekto, kto dá tú pečiatku a podpis na ten papier, na ten nález. A ono to dokonca aj na tých výstupoch z tej umelej inteligencie je vyslovene napísané,
napísané napríklad práve na tom softveri, ktorý som spomínal na tie kosti, tak tam je, tak z toho ide taký obrázok, ktorý označuje, že kde sa mu zdá, že je podozrivé miesto, že tu a tu je fraktúra. Tak na tom obrázku je dole napísané, že nie je to ako validné, v zmysle, že jediný validný je radiológov popis. Čiže oni ani tí samotní výrobcovia toho softveru, samozrejme, že z hľadiska nejakej tej zodpovednosti a právnych následkov, tak to samozrejme tak ľahko sa neudeje mm-hmm. bez toho, aby tam bol ten človek, ktorý to za to má tú zodpovednosť. My sme sa rozprávali pred podcastom, aj vy ste to zachytili práve, že pán Čekan, pán Pavol Čekan, čo je vedec, ktorý riešia diagnostiku rakoviny prsníka spolu s vedcami z iných krajín, myslím, že Taliansko, nejaké ďalšie krajiny tam boli spomenuté, práve vyvinuli test oveľa lacnejší než je teraz, ktorý môže posúdiť, či pacientka bude potrebovať po náleze rakoviny prsníka chemoterapiu. V súčasnosti ten test stojí okolo 4000 eur. Oni hovorí, že sa vedia vďaka práve tomu, že nakrmili umelú inteligenciu údajmi, vedia dostať na 50 eur za ten test a bude urobený do naozaj krátkej chvíle. Čiže viete si, dajme tomu predstaviť, že tá umelá inteligencia bude pomáhať v tomto, lebo tam myslím, že on spomínal, že odvíja sa to vlastne od snímky, histologickej snímky prsníka. Ono, a jednak od histologickej snímky, tá histologické snímky, to nie je od histologického preparátu, to je správny pojem. Preparát, vlastne jasné. Tento tkanivo spracované. Áno, ono aj to tak aj v tých, ono je to tak aj v tých laboratórnych parametroch a podobne. A dokonca jedna časť radiologickej vedy, ktorá sa zaoberá vývojom práve z hľadiska aj aplikácie tej umelej inteligencie, je napríklad hľadanie ešte dát, ktoré sú v tých obrazoch ako keby skryté. To znamená, že napríklad vo vnútri, keďže ten obraz vlastne vyplýva z toho skenu, v ktorom sú nejaké dáta uložené, tak nie je len tá samotná obrazová informácia, ale je, hľadá sa, lebo je tam možnosť, že v tom obraze, v tých číslach, ktoré sú na pozadí, sú ešte nejaké vzory, ktoré keď si radiomika, a keď v tých vzoroch sa nájde určitý, je ten vzor, keď sa tam nájde, tak z toho vzoru práve môže vyplývať ďalšia pridatná informácia, ktorá sa dá využiť. Čiže a toto je niečo podobné. Čiže vlastne, a práve to hľadanie tých vzorov a to hľadanie tej informácie, ktorá je tam skrytá, ktorá nie je vizuálne viditeľná, lebo jedna vec je obraz, ktorý vidím, že toto je napríklad takýto a takýto nádor. Hej. Ale to, že mi to vykreslí ako takýto nádor, dáme tomu na CT-čko alebo na magnetické rezonancii, tak za tým je nejaký počítačový algoritmus, ktorý spracováva nejaké dáta. A práve v tých dátach môže byť skrytý nejaký vzorec. A práve tá umelá inteligencia potom tie vzorce rozpoznáva a dáva do súvisu. A toto je pravdepodobne niečo, ako priznám sa, že som to ešte úplne nepreštudoval, že videl som, že to dával, ale úplne som to ešte nepreštudoval, ale viem si predstaviť, že asi je to týmto spôsobom myslené. Mm-hmm. Práve, že v tom vzorci, v tom obrázkovom vzorci, pri tom imunohistochemickom vyšetrení, keď sa tam dávajú vlastne, ten preparát sa vyhodnocuje pomocou špeciálnych protilátok, ktoré sa tam ukladajú na tie bunky, tak si viem predstaviť, že asi to nie takýmto spôsobom funguje, že je tam nejaký skrytý vzorec v pozadí, ktorý oni hľadajú tým testom. A ktorí vedia potom vlastne aplikovať pri tom množstve žien, ktoré vyšetria. To je skvelá vec. Čo sa týka toho, že my sme spomínali, že tie zobrazovacie vyšetrenia sú rôzne typy. Pribúdajú oni? Alebo pribúdajú nové možnosti týchto zobrazovacích vyšetrení? A aká je možno budúcnosť tohto celého? Kam sa posunieme? Keď zoberieme základné modality, tak tá prvá modalita ako rentgen klasický, v smysle snímky, tá vznikla na konci 19. storočia, respektíve ako RTG lúče boli popísané v roku 1895. A vlastne už priamo od toho objavu sa odvíjala ako modalita ako rentgen. Dlhé, dá sa povedať, až polovicu storočia v podstate to bola dominujúca jediná modalita, ktorá sa používala a k tomu sa prispôsobovala aj ten spôsob, akým sa využívala. Potom sa začali experimentovať v 50. rokoch alebo 40. rokoch sa začali objavovať experimenty s ultrazvukom, s zobrazovaním. Tam vlastne veľkú úlohu zohrali pôrodníci. Ja to tak skúsim do tej krátkej histórie zhrnúť. A od 50. rokov sa robili experimenty, pokiaľ viem, aj s pozitronovou tomografiou, emisnou tomografiou, čo je skôr nukleárna medicína, ale k tomu sa dostanem. No a vlastne posledné dve modality, také klasické, ktoré bereme ako samostatné, to znamená CT-čko a magnetická rezonancia, tak tie boli v podstate vyvinuté v 70. rokoch. A tá magnetická rezonancia naozaj taký univerzálnejší nástup zažíva až do toho 21.
storočia, hlavne teda u nás, kde, keďže je to náročne, finančne veľmi náročná modalita. A to, čo sa v posledných, dá sa povedať, že v posledných dekádach nemôžem povedať, že by vznikla nová modalita, ale to, čo naberá na význame, je práve splynutie tej nukleárnej medicíny a radiológie. Nukleárna medicína je o tom, že používame špeciálne mierne radioaktívne látky, ktoré sa podávajú pacientovi do tela, ktoré majú, sú naviazané na špecifickú molekulu nejakú, ktorú práve využívame pri tom, a práve tá molekula sa nejakým spôsobom figuruje v tom metabolizme toho konkrétneho typu nádorových buniek. Najmä taká najtypickejšia, najčastejšie používaná je tzv. Fluorodeoxyglukóza, ktorá vo všeobecnosti vo všetkých bunkách, ktoré majú vysoký metabolický obrat, tak sa tam zachytáva a potom je viditeľná, že vlastne v tom miesto žiari v úvodzovkách a sa to dá zachytiť pomocou pozitronového tomografu dookola, ktorý je okolo pacienta. A to, čo sa vlastne rozvíja, je kombinácia tejto modality, to znamená tej molekulárnej, alebo tej, by som to povedal, metabolickej stránky, že kde je ten metabolizmus nádorový. A do toho sa pripája ten obraz, pridáva sa k tomu PET-ku sa pridáva CT-čko, alebo prípadne aj MR. PET-MR bohužiaľ na Slovensku nemáme, majú v Čechách. Na Slovensku máme PET-CT. A práve toto sa kombinuje. A tam práve pracujú dva lekári, lebo jednu časť vlastne toho vyšetrenia, ako keby oni to vyhodnocujú spolu. Jednu vyhodnocuje radiológ, tá druhú vyhodnocuje ten nukleárny lekár. A práve tou kombináciou tej morfologickej hodnoty, lebo to CT-čko alebo magnetická rezonancia má lepšie obrazovú kvalitu a zase tá metabolická informácia nám dáva informáciu o fungovaní toho tkaniva. Príklade sa to dá použiť, je napríklad lymfatické uzliny v hrudníku, príjmame pri nádoroch pľúc alebo aj iných typov nádorov. Lymfom napríklad. Ja keď vidím na CT-čku, že mám tam, dajme tomu, uzlinu veľkú 10 mm, tak pre mňa tá 10 mm je tá hranica a teoreticky ona môže byť postihnutá nádorom. Keď mám, dajme tomu, 30 mm, je to taká gulička už, tak viem, že je to patológia. A keď mám tých 10 mm, tak je otázka, je to postihnuté alebo je to len reaguje to na niečo, ne? V zmysle zápalovo, že to nie je to patologické, nie je v tomto nádore tkaniv. A práve tam tá informácia z toho PET, z toho pozitronového tomografu, pridá tú informáciu, že v tejto uzline je príliš vysoká metabolická aktivita, takže tam je pravdepodobne nádor. Čiže presnejšie vie napríklad práve pri tom karcinome pľúc, je pre toto ako ťažisková informácia, pretože keď je postihnuté uzliny len na jednej strane, tak je to operovateľné vo väčšine prípadov, ale keď už je postihnutý aj na druhej strane, tak už sa musí pristupovať k tej liečbe úplne inak a tie šance toho pacienta sú potom úplne iné. Takže práve toto je to, kde nastáva ten najväčší pokrok. No a hovorím napríklad na Slovensku, z hľadiska toho, že ešte nemáme PET-MR, kde je napríklad veľmi, veľmi, veľmi výhodná modalita, je to z hľadiska mozgového zobrazovania, pretože nádory mozgu sa zobrazujú primárne magnetickou rezonanciou. A keď sa tam pridá ešte k tomu tá metabolická informácia, tak to dáva oveľa hodnotnejšiu informáciu, prípadne nádory konečníka. Sme na Slovensku jedna z najčastejších foriem rakoviny je nádor hrubého čreva. A práve tá informácia z toho PET-MR konečníka po postihnutí uzlina podobne viedať veľmi, veľmi cennú informáciu z hľadiska toho, ako sa ďalej s tým pacientom bude pokračovať, lebo tam naozaj môže byť ten rozdiel toho kvality života dramaticky odlišný podľa toho, aký je ten radikálny ten operačný zákrok, jasné. Keď ste teda spomínali, že toto PET-MR my ešte nemáme a že teda že tie vyšetrenia, ktoré tu máme, je ich ale zase na druhej strane dostatok. Stretli ste sa aj tí s tým, síce vy to vykonávate, ale že si pacienti tie vyšetrenia sami pýtajú, že ich chcú, lebo u nás ako keby panuje taký dvojitý, by som povedala, dvojité fungovanie, že jednak sa pacienti tých vyšetrení dožadujú, to je prvá vec, a druhá vec, že ich potom nechcú podstupovať z rôznych dôvodov, ku ktorými sa tiež dostaneme, takže používajú sa oni relevantne, tak ako sa majú? Záleží to samozrejme od okolností, od konkrétneho lekára, od konkrétnej situácie, ale áno, stáva sa aj to, že pacient sa vlastne dožaduje často vyšetrenia, lebo má pocit, že ako keby, že bez toho vyšetrenia ako keby, že sa ním nič nerobí, jedna vec, jedna informácia, alebo má nejakú čiastkovú informáciu, ktorú si proste z nejakého laického hľadiska interpretuje, že potrebuje, musí mať toto vyšetrenie a prečo ho teda neurobíme, toto vyšetrenie. Dá sa na to použiť jeden taký môj obľúbený príklad, jedno z typických vyšetrení, ktoré takto sa pomerne často, bohužiaľ, s ním ešte stretávame, je RTG vyšetrenie lebky pri akomkoľvek poranení. Veľmi často sa stáva, veľmi často som sa stretol aj s tým, že tí lekári argumentujú, že to vyšetrenie posielajú pacienta kvôli tomu, že ten pacient to vyšetrenie chce, lebo má pocit, že bez toho rentgenu lebky, ako keby, že ten lekár nevie, alebo že sa z toho sa nedá zhodnotiť, či má poranenú
hlavu alebo nie. Realita je taká, že rentgen lebky nemá žiadnu výpovednú hodnotu pri traume a v podstate urobiť ho je úplne zbytočné. Pretože aj keby tá prasklina na lebke bola, tak nie je lebka to, čo je podstatné pri tej situácii, ale podstatné ale je to, čo je mozog. Mm-hmm. A veľká časť poranení, smrteľných poranení mozgu, skrvácaní do mozgu, ktoré sú, sú také, ktoré nemajú vôbec viditeľné poranenie lebky, respektíve žiadne poranenie lebky tam nie je. Čiže rentgen v tomto prípade žiadnu informáciu nedáva. Ale práve toto je jedna z takých vecí, kde sa stretávam s tým, alebo kde som sa stretával s tým, že mi často bolo oponované, keď som teda argumentoval, že to nemajú robiť, alebo že to nemajú posielať, že je to v podstate zbytočné, je práve to, že sa toho pacient dožaduje, alebo často dokonca, že rodič sa dožaduje u dieťaťa, je to ešte, to je ešte horšie, lebo deti sú citlivejšie na to žiarenie, tam by sa ešte opatrnejšie malo používať a práve toto je jeden z takých príkladov, že často sa pacient dožaduje, ale v skutočnosti by mal si uvedomiť, že ten lekár vie posúdiť, že či to potrebuje, a keď už to potrebuje, tak aké to relevantné vyšetrenie má byť, že napríklad keď má pacient nejaké ťažkosti, ktoré lekár vyhodnotí, že nie sú úplne emergentné, že to vyšetrenie nemusí absolvovať do týždňa, že je tam podozrenie, ja neviem, na nejaký obštrukčný hydrocefalus alebo niečo, ale má napríklad, dajme tomu, už pol roka, po 8 tam bolieva ho hlava alebo má nejaké migrény, tak keď ho ten lekár pošle napríklad na magnetickú rezonanciu, tak je to správny postup. Nemalo by to byť tak, že pošle ho automaticky na CT, ktoré je síce môže byť teoreticky rýchlejšie a sa k nemu pacient dostane, ale tá výpovedná hodnota je ďaleko nižšia, až v podstate žiadna pri niektorých patológiách. Čiže v tomto prípade je lepšie v úzovkách počkať, alebo teda aj keď ten termín tam je niekedy dlhší, tak z hľadiska toho, že tomu pacientovi nič akutne nehrozí, ale my potrebujeme tú informáciu, ktorá tam je, ktorá sa nedá z toho CT-čka získať, tak práve toto je taká situácia, kedy by ten pacient mal by si dať poradiť, že vtedy je potrebné to, alebo vtedy v tom prípade lepšie to, že ten lekár by mal to vedieť a mal by to vedieť tomu pacientovi odkomunikovať, nie, že toto teraz nebudeme robiť, lebo napríklad nebolo to také vážne poranenie, nebudeme vás posielať na CT-čko, lebo nemáte také príznaky, proste sú na to presné postupy, presné proste guideliny, že podľa toho, ako ten pacient vyzerá, aký má nález, že či je treba, aký sa napríklad úraz stále, že je rozdiel, keď človek sa zakopne a spadne a je rozdiel, keď má autohaváriu. Napriek tomu, že z obidvoch situácií môže výsť človek, ktorý na prvý pohľad vyzerá, že mu nič nie je pri vedomí a podobne, ten mechanizmus úrazu je úplne iný a to riziko, že sa tam došlo k nejakému poraneniu, je úplne iné. A ja potom sa podľa toho aj pristupuje k tomu. Keď ste teda hovorili, že z tohto vyšetrenia získame presnejší obraz ako z tohto, je to tak? Asi to tak nie je, že tá magnetická rezonancia je ako keby nad tým CT-čkom. Sú napríklad situácie, kedy vyslovene to CT je vhodnejšie ako tá magnetická rezonancia a naopak? Áno, CT má svoju výhodu, jednu veľkú, a to je jeho rýchlosť. A to znamená, že prvá skupina vyšetrení, kde CT-čko zohráva dôležitejšiu úlohu, sú vyšetrenia stavov, ktoré vyžadujú veľmi rýchly výsledok. To znamená hlavne ťažké poranenia a cievne mozgové príhody. Pretože áno, cievnu mozgovú príhodu môžeme zobraziť aj na magnetické rezonancii, dokonca je citlivejšie ako CT-čko, ale než prebehne to vyšetrenie, tak za tú dobu moderný tomograf už má dávno vyhodnotené aj natívne CT, aj CT s podaním kontrastnej látky, sa robí angiografia. A vlastne tú diagnózu stanovuje nie primárne zobrazovacie vyšetrenie, ale to diagnóza slúži teda tú CT-čko v tom algoritme, napríklad pri tej mozgovej mŕtvici, keďže tam približne 80% je na podklade toho, že sa upchá cieva, tak to CT-čko nám tam hovorí, že tam nie je krvácanie a ten lekár následne pristupuje k liečbe podľa toho, že nie je tam krvácanie, podáva sa tam liečba, ktorá rozpúšťa zrazeniny. Kdežto keby tam bolo to zakrvácanie, tak ten manažment je úplne iný. Čiže toto je jedna domena CT-čiek. A druhá domena je vo všeobecnosti jednak pľúca, pretože tie majú špecifický svoj charakter v tom, že ich väčšinu objemu orgánu tvorí vzduch. A vlastne tie štruktúry sú natoľko jemné, že je potrebné ich porovnávať v pozadí oproti vzduchu. To vyšetrenie toho CT-čka je založené na tom, že vlastne štruktúry vidíme oproti pozadiu toho vzduchu. Čiže v pľúcnej diagnostike v podstate len CT zohráva úlohu. MR ako také nedokáže nahradiť, nie je adekvátne nahraditeľné. A podobne je to v prípade napríklad kostných patológií niektorých alebo komplexnejších zobrazení kosti. Vo všeobecnosti tú kosť tým, že CT-čko je v podstate založené na rentgene.
len je to na inom princípe, ale je tam zohráva úlohu ten rengen. Funguje na rovnakom princípe v tom, že ako veľmi pohľcuje to tkanivo to žiarenie, tak tie kostné štruktúry sa lepšie zobrazujú na CT-čku, čiže napríklad nejaké komplexnejšie zlomeniny alebo zobrazenie. Vyslovene niekedy už robíme zobrazenie ani nie tak kvôli tej diagnostickej úlohe, ale niekedy robíme zobrazenie aj kvôli tomu, že sa na základe tej trojrozmerného obrazu sa napríklad vytvára implantát pre toho pacienta, že má nejaký defekt na kalve, hej, na kosti lebečnej. A podľa toho vyšetrenia sa potom dá dopočítať tá štruktúra práve tej kosti a na základe toho sa dá vyrobiť presne pomocou 3D tlače, sa presne vyrába taký implantát, ako má byť. Podobné je to aj napríklad pri zobrazení ciev. Tam je to podanie tej kontrastnej látky do cievy a to zobrazenie tej cievy, tých hraníc je veľmi pekne ostré. Čiže napríklad aj modely niektoré, viem, že pri niektorých cievných patológiách, pri niektorých, ale pri takých vyslovene špecializovanejších ústavoch, kde sa venujú tým náhradám tých veľkých tepien a podobne, tak tam niekedy práve používajú tie 3D modely, že podľa toho potom modelujú tie implantáty a podobne. Uh-huh. Takže to CT-čko má v niektorých veciach takúto výhodu, ale zase sú inštancie, kedy je naozaj lepšia tá magnetická rezonancia. Typický obraz je typický mozog jednak a také druhé miesto, kde je toto najviac viditeľné, je panva. Pretože v podstate prostata ako taká, ako orgán na CT-čku, ho nie je dobre vidieť, ako je ju vidno, že tam je, ale drobný nádor neuvidíme na CT-čku. Podobne je to s ženským genitálom, čiže rakovina krčka maternice. Áno, tu by mal diagnostikovať už primárny gynekológ, či už tým vlastne výterom, alebo už priamo vidím tým, že tam vidím, že je tam nádor. Ale to prerastanie, ako veľmi ten nádor prerasta do okolitých orgánov, toto práve povie magnetická rezonancia. Podobne je to pri nádoroch konečníka. A CT-čko má zase tú výhodu, že ono vie urobiť veľký objem tkaniva naraz. Čiže v pomerne krátku dobu viete zobraziť naraz niekoľko súčastí. Pri magnetickej rezonancii, keď robíme panu, tak je to jedna časť vyšetrenia, keď sa robí brucho, je to druhá časť, sú to úplne iné protokoly, trvajú desiatky minút. Takže nie je to také jednoduché, kdežto pri tom CT-čku vieme urobiť naraz veľký objem. Čiže napríklad v onkologickom zobrazovaní sa štandardne používa magnetická rezonancia vo väčšine prípadov na ten lokálny staging, čiže napríklad pri tom konečníku alebo pri prostate alebo hej, pri ženskom genitále pomocou magnetickej rezonancie určíme lokálny staging, čiže ako veľmi ten nádor prerastá do okolia a na základe toho sa vie, aká radikalita tej operácie je potrebná, čiže ako veľmi bude chirurg zasahovať do okolia a následne sa robí pacientovi celotelové CT, kde zobrazujeme aj pľúca, aj brucho, brušné orgány a priestor napríklad vo vnútri brucha a vidíme, že či sú metastázy v pečení, vidíme, či sú metastázy v pľúcach, či sú metastázy v lymfatických uzlinách, hej, či sú tie uzliny zmenené, po prípade sú tam nejaké, môžu byť nejaké náhodné nálezy vedľajšie, ktoré vieme potom, či ich treba sledovať, či im treba prikladať nejaký význam. Čiže vo väčšine prípadov sa tieto dve veci kombinujú. Ale práve ten mozog je taký, že tam to nie je nutné, aby sa to kombinovalo, že to CT-čko pri tom mozgu zohráva úlohu v akutnej medicíne a tá magnetická rezonancia zohráva úlohu v onkoneuroradiológii a vôbec v neuroradiológii ako tých ochorení, ako demilizačné ochorenia, skleróza multiplex, rôzne typy neurodegeneratívnych chorób, nádory mozgu a podobne. Čiže tam je to MR nezastupiteľné. Ano. U nás sú tie čakacie doby teda rôzne. Niekedy ľudia tvrdia, že veľmi dlhé. Prečo to tak možno je? Je taký problém sa dostať na to MR-ko? Prečo no, je to tak? Problém je tam ten, že tie zobrazovacie metódy už hrajú takú úlohu, že v podstate ich nie je možno vylúčiť a niektoré v podstate postupy ani by pacient nemal absolvovať, napriek tomu, že aj keď je ten výsledok negatívny, tak napríklad pri podozrení na rakovinu prostaty by pacient mal absolvovať predtým, než bude bioptovaná tá prostata, že sa mu bude robiť biopsia, invazívny výkon, by mal absolvovať magnetickú rezonanciu a tam sa buď zistí, kde je konkrétne miesto podozrivé, alebo keď sa nezistí, tak potom sa robí taká biopsia, ktorá vlastne pojme celý ten objem, ale vyslovene mal by ten pacient predtým to absolvovať to vyšetrenie. A vlastne do rôznych tých, ako som povedal, tých guidelinov, to znamená tie určené postupy štandardné, ktorými sa tí lekári riadia, všetky odbornosti, onkologovia, chirurgovia a tak ďalej, tak vždycky je tam zakomponovaná tá zobrazovacia časť. Čiže bez nej v podstate nemôže sa pokračovať, alebo je nevyhnutnou súčasťou. Čiže ten počet tých pacientov je jednoducho aj z tohto hľadiska stúpa. Samozrejme stúpa počet hľadiska toho, že máme čím ďalej tým staršiu populáciu a čím dlhšie človek žije,
tým je väčšia šanca, že jednoducho bude mať nejaké ochorenie, ktoré bude potrebovať tú zobrazovaciu techniku. No a potom je tam určitá vec aj z hľadiska administratívy, pretože je rozdiel, koľko to vyšetrenie trvá urobiť. Hej? Napríklad ten scan CT, ten trvá, dajme tomu, pri mozgu trvá na niektorých skénoch ani nie sekundu, za pol sekundy vie urobiť vlastne aj scan celého mozgu. Alebo všeobecnosti to netrvá viac ako pár minút, to vyšetrenie, ale tá interpretácia, to vyšetrenie, ako ten celotelový scan, ten pacient tam strávi na tom vyšetrení, dajme tomu 2-3 minúty, ale ten popis, to, čo som vlastne povedal, že ten pojem trvá o mnoho dlhšie, hej, ale tým, že vlastne sa vybudovávajú tí pacienti, ako keby sa vlastne tie vyšetrenia sa robia tak, ako sú dostupný je ten tomograf, tak sa vlastne tie vyšetrenia urobia, ale potom ešte niekedy sú pacienti prekvapení, že musia čakať, než sa ten výsledok popíše, než sa urobí ten popis, lebo jednoducho, dajme tomu, že sa urobí 30 hej, tých vyšetrení na deň, ale keď nie som schopný jednoducho tak rýchlo pracovať, ale nie, že nie som schopný, ale ono to ide to len po určitú hranicu. Hej. Potom to už samozrejme je nebezpečné zaiskať toho, že keď to budem príliš rýchlo, keby som to preskenoval príliš rýchlo, tak môžem to nejako niečo prehliadnuť. Hej. Dneska znamená práve taký prípad, že bola to pacientka, ktorá mala maligný melanom a mala v podstate mala metastázu v mozgu a na tom prvotnom magnetickom na tej prvotnej magnetickej rezonancii tam to bolo vidno, lebo tá metastáza okolo seba mala vlastne taký areál tkaniva, kde ten mozog opuchne, on reaguje na to, že sa tam niečo deje do tkaniva, tam to bolo vidieť, to hneď človek zbadal. A vlastne tam ona mala tú liečbu, dali jej liečbu pri melanome, už dneska sa používa bežne imunoterapia, hej, tam sa veľmi, veľmi efektívne dá liečiť, ale tá metastáza bola ožiarená. Hej, ono je to v podstate zase, že chronické ochorenie. Čiže tá metastáza sa ožiarila, ona sa krásne scvrkla, tá metastáza sa zmenšila, všetok edém vlastne zmizol a pri kontrastnom vlastne vyšetrení, pri kontrolnom bola tá magnetická rezonancia, podal sa kontrast, tak na jednom, naozaj to bolo asi 2 alebo 3 mm ložisko sa objavilo nové. Mm-hmm. A ono, keby človek to preletel rýchlo, tak ho ani nezbadá. Ale ono je dôležité ho zbadať, lebo keď viem, že tam je, tak už vie sa napríklad, že ho treba čím skôr riešiť, napríklad sa zase ožiari, alebo dá sa, keď pacient nemá momentálne liečbu, tak sa mu zase môže liečba nasadiť. Mm-hmm. Ono, tie onkologické ochorenia už v dnešnej dobe často nie sú až také, nie je to, netreba to brať nutne, že to je ako keby, že zase netreba to nejakým spôsobom demonizovať, že veľmi často pacienti, veľmi často sa darí tá liečba fungovať v tom chronickom režime, proste je to chronické ochorenie a ten pacient má tú svoju chorobu, dostane liečbu, tá choroba ustúpi, keď sa vráti, alebo keď sa objaví nejaká nová lézia, opäť sa dá liečba, alebo sa to ožiari, alebo sa odstráni tá metastáza, dá sa to lokálne, vieme na radiológii intervenčnej, vieme napríklad teplom spáliť metastázu, napríklad v pečení. Hej. A zase ten pacient má určité obdobie, ktoré kde je bez tej choroby a takýmto spôsobom títo pacienti prežívajú často aj roky. Hej. Uh-huh. Aj nemusia v podstate, ani ten život ich nemusí byť skrátený nejakým spôsobom. Takže toto tam je. To je to chronické onkologické ochorenie, ktoré sa takto vlastne udržia. Ale tým som chcel povedať, že tá lézia je tak malička niekedy, že naozaj, keby to človek príliš rýchlo riešil, tak jednoducho ju prehliadne a potom to samozrejme hej, pre toho pacienta to môže výsť draho. Hej. Čiže ono, ja osobne, môj osobný postoj je taký, že ja radšej to robím pomalšie a radšej nebude ten pacient mať, dajme tomu výsledok na počkanie, alebo za 3 dni, ale bude ho mať za týždeň, ale ja som spokojnejší, že som to poriadne videl a že som naozaj k tomu napísal to, čo treba a ten pacient z toho bude mať tú informáciu. My samozrejme vidíme toho pacienta pri tom skenovaní, my vieme, že aha, tak toto je akutné, toto treba hneď riešiť a samozrejme ten lekár, ktorý toho pacienta odosiela, tak on vie o ňom, vie, aký jeho stav vidí a vidí, že toto je emergentné, že toto je urgentné, tak posiela pacienta, povie, že dá tzv. Statímový výsledok, kedy vlastný výsledok je hneď, čiže toho pacienta riešime prioritne, lebo vieme, že má taký stav, ktorý do niekoľkých dní bude, alebo niekedy teoretické do niekoľkých hodín by sa mohol náhle zhoršiť, tak ich to riešime prioritne a zase keď vieme, že ten pacient je to pravidelná kontrola napríklad, tak ten pacient ju absolvuje v tom medziobdobí a potom následne sa ten výsledok ďalej spracováva, čiže nie je to také, že musí teraz do 5 dní alebo takto, že by nám niečo ušlo. Hej? Vyslovene, keď je to také, že je to akutné, tak tých pacienti sú akutní, tí sú riešení akutne aj z našej strany a tí, čo sú pravidelne, že sú kontroly a podobne, tak tam je to vlastne v tom režime, že tam niekedy ten pacient čaká na ten výsledok. Viem, že často sa deje to, že ľudí bolí chrbát
a teda idú na nejaké to zobrazovacie vyšetrenie, alebo majú nejaký problém s dutinou v nose a idú nám, dajme tomu, aj opakovanie. V tomto napríklad vidíte problém, že si niekto, ja neviem, mu spravia CT hlavy trikrát po sebe kvôli nejakým dutinám? Ono by sa to malo brať do úvahy, že kedy ten človek mal vlastne to vyšetrenie a kedy to vyšetrenie je nutné opakovať a hlavne z hľadiska toho, že kedy to ten benefit, ktorý z toho získa, kedy prevýši, teda respektíve do akej doby prevyšuje to riziko. Mm-hmm. Ono vo väčšine prípadov to nie je tak, že čo sa týka tých dutín, tak tam sa niekedy urobí, vlastne väčšinou sa robí snímka dutinu na niektoré patológie dostatočne výpovedná, keď máme pacienta, ktorý má lekár má podozrenie na zápal dutín, je to taká pomerne bežná diagnóza, tak tá snímka povie nám, že aha, tak tu je hlien, tu je hladinka hlienu, v tej dutine má zapadnú dutinu, dostane antibiotika a podobne. Zase keď robíme to CT-čko, tak keď sa zrobí z nejakého dôvodu pri tých dutinách napríklad, že je tam tá chronická sinusitída, tak potom je otázka, že keď ho máme opakovať, tak samozrejme až potom, keď sa rieši nejaká liečba. Ne? Čiže malo by to byť, keď sa to už opakuje, tak väčšinou sa to opakuje z hľadiska toho, že naozaj je to v nejakom intervale racionálnom, kedy sa ten pacient buď to lieči, či už dávajú sa mu nejaké lieky, alebo sa robí nejaká operácia a po tej operácii sa to kontroluje, že tam naozaj to nie je tak, že je to v tesnej dobe za sebou, ale máme aj takých pacientov, s tým sa stretávame tí, čo pracujeme na urgentnom príjme, hlavne tá pacientov, ktorí obľubujú istý druh zábavy alebo istý druh spoločenského uvoľňovadla, rozpúšťadla, nazvime to, niekedy doslova, niekedy teda prenesené v tom zmysle toho alkoholu, tak tam máme aj takých, ja som si to párkrát všimol na tým pacienti, že je to napríklad pacient, ktorý mal, myslím, minulé to bol asi 21-ročný človek a napočítal som mu za posledné 3 roky asi 10 alebo 11 CT-čiek, niekedy mali nejakých 20 CT-čiek hlavy a tam samozrejme potom to riziko je ono. Pri tom riziku toho žiarenia, tie metódy, ktoré používajú žiarenie, to znamená rentgen a CT-čko, tak tam s čím kumulujúca sa dávka, tým je to riziko vyššie, lenže ono sa nedá presne povedať. Ono sa nedá presne povedať, že teraz tomu pacientovi urobíme 10 CT-čiek mozgu, že určite bude mať nádor mozgu, alebo že dovtedy a vtedy. Ono je to len proste zvýši to riziko, ale nedokážeme predpovedať, akákoľvek dávka to riziko zvyšuje. Ale zase, keď je pomerne maličká, alebo respektíve v dnešnej dobe už čím sú tie stroje modernejšie, tak tá dávka sa znižuje, tak zase pri určitom stave, keby sa to vyšetrenie nezopakovalo pre toho onkologického pacienta, tak tam je menšie riziko pre neho to, že má napríklad každý jeho pol roka má to CT-čko celotelové, je pre neho menšie riziko, než to, že sa prehliadne to, že mu aktivita ochorenia sa objavila a že má tam znova nádor. Jasne. Alebo niečo. Čiže tamto určite má význam. Asi jedným z najdemonizovanejších vyšetrení, my sme sa tu o tom rozprávali aj predtým, to je mamografia, kde sa práve objavujú nezmysly v tom, že to dokonca spôsobuje rakovinu, podnecuje množstvo metastáz a tak ďalej. Mňa tam pobavilo to, že po mamografii sa rakovina objavuje, no tak ako ona sa asi keď, tak sa objaví pri nej. Áno. Ako je to s týmito hoaxami? Vo všeobecnosti, keď človek si to spojí v hlave takto, že si to neuvedomí, že tam je prepojené. Áno, samozrejme, že najčastejšie rakovinu nájdeme po tom, čo už niekomu urobíme CT-čko, alebo keď má nejaké podozrenie, tak sa posiela ten pacient, tam si treba uvedomiť, že to, že sa niečo deje nutne po sebe, neznamená, že to musí spolu súvisieť. Čo sa týka mamografie, tam je jedna z tých vecí, ktorá je tam tá, že je to jedno z mála našich vyšetrení, ktoré nie je úplne bezbolestné, alebo nie je úplne bezkontaktné, nazvime to. Hej. Tá snímka hrudníka, alebo to CT-čko hlavy je naozaj kúpeľná liečba v porovnaní s tým, pretože pacient si ľahne, prejde cez tomograf a vybavené. Nič na sebe nepociťuje, to žiarenie nebolí a tak ďalej. Pri mamografii dochádza k tomu, že ten prsník sa jednoducho musí stlačiť. Je to proste dané tým, tou technikou, nedá sa to nejakým iným spôsobom nahradiť. Je to jednoducho dané tým. Takže ono to trošku je tak, na toto to nadväzuje. Ale je to podobné ako pri každom inom medicínskom hoaxe. Ono to nedáva veľmi zmysel a je to proste, je to nadsadené. Tie rizika sú tam nadsadené a nedáva sa do pomeru to, že aké je riziko a aký je benefit. V medicíne neexistuje žiaden výkon, ani obyčajná injekcia B vitamínu B12, ktorý by nemal riziko. A keď zoberiem tú ampulku z tej B12, keby som ju pichol človeku, ktorý je alergický hoci len na nejakú súčasť toho lieku, môže mu vyvolať alergickú reakciu až takú, že môže na to teoreticky zomrieť. Čiže žiadna vec v medicíne, ktorá sa robí, kde a zvlášť pokiaľ sa používa nejaká invazívna technika, či už pichanie, alebo sa používa ionizujúce žiarenie, operácia v zmysle pichnutie do orgánu a podobne, diagnostika, biopsia a podobne, má svoje rizika. Ale my vždy robíme to, čo má
neporovnateľne vyšší prínos, ako má to riziko. Čiže keď zoberieme napríklad pri tom onkologickom, pri tej onkologickej diagnoze, tak keď robíme napríklad biopsiu z pečene, tak samozrejme, že tam je určité riziko, že pacient bude mať krvácanie, dokonca, že bude mať, že bude potrebovať operáciu, aby sa to krvácanie zastavilo. Nejaké maličké riziko tam je vždy. Ale vždy je to riziko menšie, než to, ten nádor nechať nevyšetrený, alebo teoreticky pri tej mini invazíve, keď robíme len cez s minimálnou, to minimálnou izolátu, že len pichame do toho miesta pod CT kontrolou, tak zase je to pre pacienta menej rizikové a menej bolestivé, než keby mu museli operovať brucho, chirurg by musel otvoriť brucho a musel by z toho nádoru tú vzorku vyslovene zobrať klasickým spôsobom, čiže celkovou anestézou a podobne. A zase treba to brať tak, že áno, mohli by sme napríklad každé ložisko v pečení by mohol odoperovať chirurg, že máme ložisko, máme viacero ložisk a každý by mohol podstupovať chirurgickú biopsiu, lenže zase keď ten chirurg bude operovať bude robiť tú biopsiu pečenie, tak nemôže robiť pacienta, ktorý má, dajme tomu, nádor na hrubom čreve. Čiže chirurg, jeho kapacita je potrebná na to, že robí to, čo ten operačný výkon, kde je v podstate, kde sa to nedá nahradiť. A napríklad biopsiu z pečene s menším rizikom, s menej invazívne, vieme urobiť pacientovi na intervenčnej radiológii. Čiže vždycky je to o pomere rizika versus benefit. Čiže všetky tieto hoaxy zanedbávajú tento aspekt, že nie je podstatné len to, že či je tam nejaké riziko, lebo vždy, ako vždy, je nejaké riziko. A v konečnom dôsledku bežná doprava je, keď idete každý deň do práce, auto máte ďaleko vyššie riziko, než to, že vám spôsobí napríklad mamografia rakovinu, alebo že CT vyšetrenie vám spôsobí rakovinu. To riziko je neporovnateľné mnohonásobne vyššie. A takisto je mnohonásobne vyššie riziko z to, že budete mať autonehodu, ako je v porovnaní s celkovou anestézou. Áno, celková anestéza je veľmi vážna vec. Sú tam rizika pre pacientov a áno, určite sa stane, že v celosvetovom meradle sa určite stane, že niekedy pacient zomrie pri operácii, ale je to úplne zanedbateľné v porovnaní s tým, ako keby sme tam tomu operovali pacientov bez anestézy celkovej, čo je nepredstaviteľné pre nás. Čiže toto je aspekt akéhokoľvek medicínskeho hoaxu. Vždy sa treba pozrieť na to, aký je ten riziko a či nie je nafúknuté a aký je v skutočnosti benefit a či nie je falošne zamlčaný. Môžeme si povedať, že aké sú benefity tej mamografie, čo to tým ženám prináša? Mamografia dokáže, je modalita, ktorá v podstate sa nedá nahradiť ničím iným z hľadiska toho, v akom skorom štádiu dokáže zachytiť tú nádor prsníka. Dokáže ho zachytiť v takom skorom štádiu, kedy ešte ten nádor nie je hmatný. Čiže áno, samozrejme, že keby sme čakali na to, kedy ten nádor začne byť hmatný, tak ho skôr či neskôr u každej ženy s rakovinou prsníka sa ten nádor skôr či neskôr prejaví vo forme hrčky, ktorú si tá žena nájde sama, alebo si ju niekto všimne. Ale našim cieľom nie je len to, aby sme tie nádory zistili, ale podstatou je, aby sme ich zistili čím skôr. A to, čo je pri rakovine prsníka absolútne bez debaty a nie je v tomto smere o čom diskutovať, je to, že čím v skoršom štádiu je ten nádor nájdený, tým je to pre tú pacientku lepšie po všetkých stránkach. Aj z hľadiska toho, že ako dlho prežije, respektíve, že či prežije tú celce, či to ochorenie teda neprejde do terminálneho štádia, ale aj z hľadiska toho, ako veľmi náročná liečba to bude. Čiže napríklad nádor, ktorý je rozsiahly, ktorý infiltruje okolie, infiltruje kožu, skončí väčšou operáciou alebo až to najmutilujúcejšia forma, by som povedal, je tá radikálna mastektomia, keď sa vlastne odstraňuje celý prsník aj so svalom, ktorý je pod ním. Samozrejme, že keď sme čakali, kým začne byť nádor hmatný, tak keby sme chceli všetko riešiť týmto štýlom, tak by to samozrejme dalo sa aj bez mamografie, ale náš cieľ nie je takýmto spôsobom liečiť pacientov. Chceme čo najmenší výkon, najmenšiu újmu tomu tej pacientke urobiť aj z hľadiska toho, že je to predsa len oblasť, ktorá je viditeľná, kde to v podstate má vzťah k tomu kozmetickému dojmu pacienta aj na vplyv na to prežívanie toho pacienta. Takže my chceme ten nádor zachytiť v čo najskoršom možnom štádiu a mamografia ho dokáže zachytiť v takom štádiu, ako ho iná technika zachytiť nedokáže. Čiže v podstate ju nemáme čím nahradiť. Áno, mohli by sme sa spoliehať na to, že ten nádor nahmatáme časom, ale mamografia vie urobiť diagnostiku ešte než je hmatný a tým pádom sa dá v ešte skoršom štádiu zachytiť, ešte menej invazívne sa dá odoperovať. Niekedy dokonca ani pacientka nepotrebuje podstúpiť chemoterapiu, v niektorých prípadoch záleží od toho, aký typ ide, ale aj keď ju musí podstúpiť, vždy je lepšie, keď ju podstúpi s tým, že ten nádor mal dajme tomu 0,5 cm, než s tým, keď ju podstupuje s rozpadnutým prsníkom, ktorý sa v podstate nedá zachrániť, a kde už často je to postihnutie masívnejšie, či
už v pazuchových uzlinách alebo potom v orgánoch celkovo. Celkovo, celkového tela. Vy ste sa stretli aj s nejakými ďalšími hoaxami, ktoré sa týkajú radiológie? Radiológia nie je veľmi odbor, čo je z hľadiska hoaxov, pretože my robíme odbor, kde je viditeľné to, čo jednoducho robíme. Mm-hmm. Čiže veľmi ťažko by sa interpretovalo to, že jednoducho, keď na tej snímke vidím ten nádor, alebo vidím tú zlomenú kosť, ako na začiatku v titulkoch je snímka magnetické rezonancie kolena, som si ju tam všimol, tak keby sme tam videli, že je tam nejaký nádor, tak asi ťažko by som niekomu tvrdil, že asi ťažko by sa niekomu tvrdilo, že to teda je niečo iné, ale aj zaznamenal som aj v tomto smere jeden taký pomerne bizarný hoax, a ono to v podstate miestami to pripomínalo až sektu. Bola taká skupina ľudí, ktorá teda bola presvedčená, že tie nádory, ktoré my vidíme na zobrazovacích metodách a patológ ich vidí pod mikroskopom ako nádorové bunky, že to teda nie ide o bunky nádorov, ale že ide buď to jedna verzia je, že ide o kolónie kvasiniek. Parazity. A druhá je, že ide o zapuzdrené parazity. Okay. Už je nezmysel, pretože jednak ako parazit, ale pozor, ako áno, existuje prípad, kedy sa podobajú tieto stavy a ja som takú pacientku aj mal minulé, kde teda vyzeralo to ako nádor pečenia, ale nebol to nádor pečenia, bola to teda parazitárna infekcia a pomerne vážna. Čiže existuje to, ale rozhodne nie je možné tvrdiť, že keď má niekto nádor pľúc, že ide o nejaké škrkavky zapuzdrené alebo niečo. Také prípady existujú, sú popísané v jednoch, dvoch prípadoch, kedy to niečo imitovalo. Viem to veľmi dobre. Mám taký článok. Ale je to asi jeden prípad na svete, ktorý bol taký popísaný, takže nemôže to jednoducho k tomu prirovnávať. A okolo toho vznikla taká komunita ľudí na internete, ktorí sa teda takýmto spôsobom utvrdzovali v tom presvedčení, ale toto bol jeden z takých, kde som cítil ten presah do tej radiológie, ale tej radiológii sa tie hoaxy väčšinou vyhýbajú. Iné je to práve pri tých chronických ochoreniach, lebo keď jedna vec je, že pacient musí pravidelne tú liečbu dodržiavať, čo je samozrejme nie že náročné, ale tak si to vyžaduje určitú sebadisciplínu. Veľmi často sú tam obmedzenia z hľadiska toho, že ten pacient nemôže napríklad nemôže niečo jesť, nemôže, aby tam mohol alkohol si dať v nejakom množstve alebo vôbec, keď zoberieme tak niektoré druhy ochorení. V konečnom dôsledku to, že príklad, taký typický najlepší príklad v tomto smere sú ochorenia srdca. Ciev. To, že má človek vysoký cholesterol, necíti. To, že má vysoký tlak, necíti. Pocíti to až vtedy, keď to zasiahne, ale vtedy môže byť neskoro, pretože jeden z prejavov môže byť aj prvý prejav srdcovo-cievného ochorenia pre človeka, môže byť to, že náhle zomrie. Mm-hmm. Že dosť takzvaná náhla kardiálna smrť. A to je to, čo si ten človek nemusí niekedy uvedomovať, že keď sa to postihne včas, alebo teda zastihne sa to včas a je to, teda ten človek dostane tú liečbu, tak áno, on prežíva, berie tie lieky a možno má niekedy pocit, že mu to nezaberá, alebo že proste, že keby ich nebral, tak by sa niečo nedialo, ale on to, že žije, že má ten tlak normálny, že sa mu tá cieva neupchá, že nedostane infarkt, že nedostane cievnú príhodu, tak práve to je to, čo je ten efekt a to ten pacient by si to mal vedieť, uvedomiť, alebo teda tak by to malo byť komunikované, že pri tých chronických stavoch niekedy práve je pointa to, že my nemusíme tomu pacienta nutne nejakým spôsobom nemusí byť operovaný alebo niečo, ale aj to, že žije kvalitný život vďaka tej liečbe, to je ten efekt, ktorý on tam chceme dosiahnuť u neho. Že to nemusí byť nutne, že si ten uvedomujem, že niečo sa so mnou deje, ale naozaj len to, že nemám ten vysoký cholesterol alebo nemám vysoký cukor, že proste používam tú liečbu a má to ten efekt na mňa, že proste sa tá choroba neprogreduje. Vy ste spomínali, že tá mamografia, že ten problém môže byť aj v tom, že je to istým spôsobom kontaktné vyšetrenie, nemusí byť úplne príjemné, ale veľa ľudí sa bojí magnetickej rezonancie. Boja sa toho, že hluku, boja sa toho, že budú ako keby zavretí v tuneli. Sú ľudia, ktorí povedia, ja to nedokážem. Nie, že povedia, oni naozaj objektívne to nezvládnu. To nezvládnu, hej, že videli ste, že skutočne... Magnetická rezonancia je do určitej miery v porovnaní s inými modalitami ultrazvuk je úplne bezbolestný, ten väčšinou ten nie je nejakým spôsobom nepríjemný pre pacienta, aj keď je tiež kontaktný. Rentgenové snímky tam už vôbec, aj prídete, položíte pacienta do špecifickej polieho, snímkujete a takisto funguje CT-čko, kde v podstate človek prechádza cez taký veľký prstenec, ale nie je tam nejakým spôsobom stiesnený. Magnetická rezonancia je iná, lebo ona má tvar tunela, to taký tunel a v ňom je pomerne malý otvor. Sú aj magnetické rezonancie, ktoré majú ten otvor väčší, že cieľenie vyslovene práve pre tých klaustrofobikov, ale človek, ktorý má klaustrofóbiu, sa tam naozaj nebude cítiť dobre. Keď sa na to tak pozriem, tak ten otvor vlastne tej magnetické rezonancie je len o niečo väčší, ako je táto podložka, ktorá tu je uprostred stola. Je asi možno o toľko väčší, alebo tak.
Čiže je to problém. A jednak nie je to len otvor, je to tunel. No a plus ešte ten pacient, keď sa robí tá magnetická rezonancia napríklad hlavy, tak má na hlave tú cievku, čiže sa mu na hlavu dá taká klietočka, ktorá funguje ako anténa pri tom vyšetrení. A ten pacient, keď mu vadí tá klaustrofobia, tak to nezvládne. To vyšetrenie, to sme sa s tým bežne stretli. U niektorých pacientov sa to podarí ovplyvniť tak, že sa im dá premedikácia, že jednoducho sa im dajú lieky, ktoré uvoľňujú úzkosť, tie klasické anxiolytika, diazepam a podobne. Normálne sa im to predpíše, im to lekár obvodný a dajú si to predtým a to vyšetrenie zvládnu, ale sú aj takí, ktorí to nezvládnu. Hej. Plus tá magnetická rezonancia vydáva hluk. To je pravda, že pomerne výrazný hluk vydáva, ale tam sa to rieši tak, že sa dávajú pacientom slúchadka alebo štuple do uší. Ale v tomto smere je to také zaujímavé, lebo sú ľudia, ktorým to vadí a ja tam napríklad zaspím. Hej. A pre mňa to má ako efekt v podstate ten monotónny ako biely šum. Hej. Čiže to sú také dve skupiny ľudí. Hej. No a pri magnetické rezonancii ešte treba podotknúť to, že naozaj človek by si mal uvedomiť, že keď tam ide, tak väčšinou na pracoviska štandardne je to tak, napríklad, že to robíme u nás, keď v Bratislave, tam máme hneď popisovňu, hneď vedľa príjmu pacientov, takže tam to počujem, že tých pacientov dávajú v podstate, že sa vyzlečú do spodného prádla, len nadávajú si taký ten plášť, ktorý vlastne ten taký, čo sa zapína, ten anielik takzvaný, hej. Je to kvôli tomu, že aby sme sa vyhli tomu, že ten pacient má na sebe niečo kovové. Ten kov je jednak, keď je to väčšie, čiže keby to bola, ja neviem, nejaká kyslíková fľaša alebo nejaký vozík, nedaj Bože, alebo niečo, tak ono je to rizikové získa to, že ten magnet to pritiahne, lebo ten magnet sa nevypína. On funguje na pasívnom princípe, že je schladený tekutým heliom na veľmi nízku teplotu a pasívne ako supramagnetický vodič, ako supramagnetický materiál neustále je proste magnetický. Čiže jediná možnosť, ako vypnúť, je vypustiť to helium, čo je problém, je to drahé, je to, môže ho to poškodiť a tak ďalej. Čiže to je jeden aspekt. Je. Toto je, tomu sa predchádza tým, že pacient v podstate, keď sa prekladá z lôžka, tak sa používa špeciálny vozík, ktorý je z hliníka alebo ktorý je proste z takého materiálu, že ano, tam môže ísť. Nedovezie sa so železnou posteľou. Áno, sa prekladá pacient na ten iný vozík. Ale druhá vec sú kovy, ktoré môžu byť, lebo oni síce môžu podstúpiť tu pacienti tú magnetickú rezonanciu, že ten kov im nejakým spôsobom nevytiahne alebo sa nezohrieva a podobne. To sú hlavné veci, ktorých sa bojíme. Ale ten kov tým, že je to stále kov a tá fyzika tam je, tak on spôsobí artefakt v tom obraze a vlastne ten obraz niekedy znehodnotí. Respektíve zamedzí nám tomu, že nemáme tam obraz úplne kvalitný. Typické, také typické miesto, kde to je najviac vidno, je jednak v panve, keď má pacient umelý klb, tak pri prostate, hlavne keď sa robí na tom trojteslovom magnete, lebo magnety sú 1,5 teslové, trojteslové, tak tie trojteslové sú náchylnejšie na tie artefakty a tam je niekedy problém, že potom sa musí upravovať inak ten fyzikálny parameter, aby nám to ten obraz neznehodnotilo, niekedy sa to nedá úplne. A druhé také typické miesto sú oblasť hlavy a krku, lebo pomerne veľa pacientov má rôzne mostiky, ako implantáty zubné a tak ďalej. Bez problémov nimi môžu podstúpiť ako magnetickú rezonanciu, ale tie artefakty, ktoré to robí, tak znemožňujú viditeľnosť napríklad priamo na okrajoch jazyka a toto dokonca niekedy tie amalgamové plomby, ktoré boli, keď majú, čo majú v sebe ortuť. Ortuť je ťažký kov, podobne atom ako zlato, takže má pomerne veľký atom a pomerne výrazne absorbuje ionizujúce žiarenie, čiže potom napríklad na tom CT-čku sú tam také artefakty, vyzerá také biele pruhy, hej, že v podstate keď sa urobí to CT-čko kvôli nejakému malému nálezu v oblasti dutiny ústnej, že pacient má napríklad nejakú hrčku na jazyku alebo niečo, tak keď tam má veľa amalgámu, tak to CT-čko je v podstate nevypovedné, lebo potom neuvidím na tom mieste. Jedna skupina ľudí, ktorí majú ešte problém, ja mám napríklad takú pani susedu, sú obezní ľudia, ktorí pri tejto magnetickej rezonancii, ako sme na tom, ako sme vybavení napríklad na ľudí, ktorí, ja neviem, majú 150-170 kg, čo takí ľudia? To záleží od toho, ako je daný ten stroj, lebo on má jednak svoju určitú konštrukčnú limitáciu, čiže on je vždycky stavaný na nejakú hmotnosť pacienta, do akej tam môže ísť. Jedna vec je tá, že koľko to ten pacient uniesie, teda koľko to ten prístroj uniesie vlastne konštrukčne. Tie staršie, napríklad my sme mali predtým, čo sme mali prístroj v Košiciach, tak ten bol do 120 kg. Teraz máme už, myslím, že do 170 alebo nejak tak, a CT-čko mám dokonca do 240 kg. Tam je to záleží toho, že ten stôl sa vysúva a on vlastne musí na tom vysunutí, aby sa nezlomil, vydržať. Pri magnetickej rezonancii ešte by aj problém bol práve ten otvor, že keď má ten pacient príliš veľké to brucho, tak sa tam nedostane dovnútra. To je jeden problém, ktorý môže byť. A druhý je ten, že keď ideme snímať, tak my vlastne, ako som povedal, potrebujeme na ňo dať tú cievku, teda tú anténu. A ja teraz, keď on má, napríklad ideme robiť tú prostatu, tak tam sa používa štandardne cievka, ktorá sa dáva zvonku pacienta.
Ale keď je tam to brucho, keď má ten pacient veľmi veľké brucho, tak ten signál sa tam potom stráca. Je to je podobné ako pri ultrazvuku. Ultrazvuk nemáme radi. Ultrazvuk nemáme radi. To znie tak ako trošku neprofesionálne. Mm-hmm. Proste nie je vhodné, keď je pacient obezný na ultrazvuku. Veľmi nám to nie je to veľmi dobre, nevidno to. Paradoxne na CT-čku ten intraabdominálny tuk krásne ohraničí orgány, že tam zase krásne vidno všetko, črevo vidno, ako je dookola. A tam, keď je ten taký úplne vychudnutý pacienti, ktorí majú minimum tuku, tak tam zase na CT-čku to nie je veľmi vhodné. Tam to neveľmi dobre vidíme. A magnet je limitovaný z tých hľadisk, že jednak rozmerovo a jednak tým signálom. U tých pacientov záleží od toho, aká je tá obezita veľká. Keď naozaj nie sme na tom ešte tak, akože by sme sa stretávali naozaj s takými pacientmi, ako ja to registrujem v tých komunitách na internete, v profesionálnych. Anglicko, možno v Amerike. V Amerike, kde akože oni si bežne, ako tam boli také, akože bežne riešili, hej, že môj pacienta, že pojazdným rentgenom na osnímku, a že 400 librový pacient, hej, tak libra berme, že približne pol kila. A na tým pozastavu, že ja som teda naozaj ešte nemal pacienta, ktorý by mal 200 kil, ale tam je to pomerne bežné. A oni to tam naozaj musia ako intenzívne riešiť. Pri magnetickej rezonancii existuje typ rezonancie, ktorý je tzv. Otvorený, že to nie je tunel, ale je to tak ako keby podkova. Ale zase tam je tá homogenita toho poľa iná. Čiže tam to zase má svoje limitácie z hľadiska kvality toho obrazu. Ono je to vždy niečo za niečo. A existuje na Slovensku napríklad miesto, kde týchto pacientov riešia? Ono je to väčšinou tak, že my máme sú väčšinou dané informácie, pokiaľ je taký pacient, tak sú dané informácie, že ktorý prístroj v ktorej nemocnici je na koľko kilogramov. Napríklad u nás v nemocnici sme mali, vedelo sa, že napríklad keď bolo to, keď my máme CT, ktoré teda do 240 kg a na druhom pracovisku, kde by štandardne pacienta vyšetrili, mali myslím, že nejakú menšiu hmotnosť a keď bol výnimočne sa vyskytol taký pacient, ako priviezli ku nám a sme ho vyšetrovali u nás práve kvôli tomu, že vyslovene je to tak, že sa zisťuje, keď je taký pacient, lebo ono zase nie je to také bežné, ako keď sú aj pacienti, čo vážia 110, 120 kg, vieme ich vyšetriť, aj nie je to také, že sa to nedá. Ale keď je náhodou, že sa vyskytne taký pacient, že sa bavíme o nejakých 160, 180, 200 kilách, tak potom sa už zisťuje cieľenie, že v ktorej nemocnici sa o neho vedia postarať. Lebo to nie je len z hľadiska zobrazovacích metód, ale aj z hľadiska starostlivosti o toho pacienta je to náročné. Je zvlášť keď je imobilný, tak obracanie takého pacienta nemôžeme očakávať od zdravotnej sestry, ktorá má, dajme tomu, 50-60 kil, že bude sama takého pacienta obracať. Jasné. Stáva sa aj to, že pacienta vyšetrujete kvôli nejakému účelu alebo sa nejakým zadaním a v podstate zistíte niečo iné alebo zistíte prídatný vedľajší nález, ktorý je možno často dôležitejší pre jeho celkovú perspektívu životnú ako ten pôvodný. Veľmi často sa to vyskytovalo práve napríklad počas covidu, pretože bolo obrovské množstvo CT vyšetrení pľúca robilo, pretože tam to proste bolo nutné. Tam sa skorovalo pomocou takého špeciálneho skóre sa skorovalo, ako veľmi sú tie pľúca postihnuté, podľa toho potom tí lekári sa k tomu tak stavali, že ako intenzívne musia toho pacienta riešiť a aké veľké rizika má a tak podobne. No a keďže vlastne CT-čko hrudníka je sken celého hrudníka, tak máte tam aj prsníky zachytené, máte tam aj axily zachytené, tak bolo pomerne, nie že často, ale vyskytovalo sa, že sme našli nádor v pľúcach, že sme našli nádor na prsníku práve už taký väčší, kde už by bol hmatný, len proste ten pacient alebo tá pacientka to neregistrovala. Čiže niekedy sa to stane. Každý ten radiológ to zažil, že našiel vedľajší nález, ale zase na druhej strane ono tých vedľajších nálezov je často dosť veľa a nie každý je významný. Ono zase, keď urobíte CT-čko 70-ročnému človeku, tak prakticky u každého nájdete nejakú cystu na obličke, nájdete možno nejaký adenom na obličke 2-centimetrový tukový, ktorý vôbec žiaden zmysel, že nemá to zmysel riešiť pre neho, alebo práve napríklad uzlíky v pľúcach. Veľmi častý nález. Niekedy sú to dokonca uzliny vo vnútri v pľúcach. Tie majú špecifický tvar, ale často sa nájde proste uzlík v pľúcach po nejakej. Väčšinou je to na podklade toho, že tam prebehla nejaká infekcia a to je ako keby malá jazvička v tých pľúcach, ale inak sa na to musíme pozerať u pacienta, ktorý je fajčiar, a keď vieme, že po 60 rokoch fajčenia vidíme 10 mm ložisko v pľúcach, tak už to berieme, že to je pravdepodobne vysokou pravdepodobnosťou nádor. Kdežto keď nájdeme u hoci aj u 30-ročného človeka sa z nejakého dôvodu robí CT-čko pľúca, nájdeme mu dajme tomu 3-4 mm uzlík v pľúcach, tak to samozrejme budeme riešiť aj v nejakom zmysle biopsie alebo niečo, nemá to zmysel. Keď, tak sa urobí kontrola, ale
treba vedieť, že ktorý vedľajší nález je podstatný, že toto naozaj musíme riešiť. A zase, keď mi povedia na ultrazvuku, že máte tam, dajme tomu, 2 cm cystu na obličke, alebo veľmi často na pečení sa nachádzajú, to sa volá, tak poviem, že incidentalóm, akože nádor nájdený náhodne, tak veľmi často sa nájde nádor na pečení z krvných ciev, volá sa hemangiom, aj okolo 1-2 cm, už jen mladých veľmi často. Tak zase, keď mám taký nález, neznamená to, že musím to riešiť, že musím podstúpiť operáciu alebo niečo. Proste treba vedieť, že ho mám. Lebo zase na druhej strane, keď sa potom robí vyšetrenie a sa to objaví v rámci napríklad nejakého vyšetrenia, keď sa robí, že sa zistí o niekoľko rokov neskôr, že pacientka alebo pacient má rakovinu a teraz sa vyšetruje, tak keď viem, že tam bolo nejaké ložisko v tej pečení na ultrazvuku, tak sa k tomu staviam inak, ako keď neviem a vidím, že aha, tu je nejaké ložisko. Inak sa na to pozerám, keď je to mladá žena 30-ročná, ktorá nemá onkologické predchorobie, ale inak sa na to pozerám u 50-ničky, ktorá je riešim, že práve sa zistilo, že má nádor na prsníku. Jasné. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem. Ja si myslím, že aspoň na niektoré také základné otázky, ktoré ľudí v súvislosti s tými zobrazovacími vyšetreniami trápia, sme zodpovedali. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu. Prajem nám aj vám, aby tých nepodložených a nezmyselných hoaxov bolo čo najmenej. A budem sa ďakujem za pozvanie. Dúfam, že pacientom sme niečo priniesli. Ďakujem ešte raz.